Čaute, ja som Gandhi a vítam vás u prvého videa z Tanky Online, čo je hra na internete. Môžete to nájsť, dám do popisu videa, kde to môžete nájsť. A aj z názvu to vyplýva, že sa hrá s tankami a bojujete. No to jo. No a ideme do garáže a pozeráme si, čo tam máme, aké zbrane. Toto napríklad Izida, to dáva elektriku, alebo môže to supera zabíjať, a vy si tak myslím, že dobíjate životy a môžete aj healovať svojich, freezer, bolo hento ten vysávač taký a to zamrazuje. Ja som malý level, takže mám iba Smokyho a neviem jak sa volá teraz, Horneta. Potom začiatočný tank je Hunter a Smoky a ja som si ich dokúpil Vulcan, Railgun a Twins. A kúpil som si ešte Waspa. A vlastne tieto dve farby dostanete hneď na začiatku. Sexy. A tu si potom môžete kúpovať nejaké Fiber, to je Hammer, také kladivo alebo brokovnica, to strieľa jak. Na blízku vzdialený Thunder, to je jak Smoky, lenže vo väčšom rozlíšení. A Shaft, to je snajperka. Potom je Viking, to je taký stredný tank. Diktátor, to je taký celkom vysoký tank. Titan, to je ťažký tank. Aj Mamut, to je najťažší tank a ide strašne pomaly. Potom sú repertky, to dovolám do healy. Pro Battle, to je napríklad, že vládou urobí Pro Battle. A vy musíte mať takúto papierik za 5000 diamantov, aby ste tam mohli hrať. A potom Indian Kit, to je kit, v ktorom je volačo, v ktorom je Freeze 0, M0, Thunder M0, Mamut M0 a dokopy to je 1200. No 1600, ale 25% z toho odčítaných. Takže tak. Môžete mi do komentov napísať, čo je asi tá najlepšia zbraň z tohoto. Mne som teraz najviac číkne ten Smoky, ale hrával som s týmto Vulcan. Môžeme si ho aj ukázať, môžeme s nimi hrať. A v Battle to si vyberáte levely, Friends, hľadáte si kamarádov, to je Send Request, napíšete voľakú debilinu, ja neviem, tak, no, teraz mi to nevyhľadalo a keď to bude to meno, tak tam to odpajkne, dáte send a tomu hráčovi to dojde. A garáž, to sme si teraz ukázali, to si môžete dokúpovať money. No tak, poď. No vidíte, za 5000 goldov, potom 1000 for free a za 3 $40. A tu máte PayPal, cez karty alebo cez SMS-ku to môžete platiť. A to je všetko. A tak môžeme sa vrhnúť do Battle. Napríklad. Potom dáte play, buď za modrých, alebo za červených. No a už hráme. Super. Kde? Vlastne Y a X sa otáča hlaveň. A toto je tak na hovno, že keď strieľate, tak to je hnusné, keď strieľate. Pozrite. No vám si to nechce ani otáčať. Toto je ten život, ja som si zobral
brnenie také, čo vám dáva také brnko. Ja to die. Už si ani nevšimol. On sa odpálil. Toto je vlastne taký silný úder, že viacej uberáte. Ja aj ten na kily? Že na vlajky? Toto je ten shaft. To keď budete dlhšie držať space, alebo ak to budete mať nastavené, tak za snajpríte. No a mňa teraz zabil Thunder, to je ten vlastne ten ťažší smúky, jak by sa dalo povedať. A no, a tak. Teraz tohoto tu zabijeme, lebo tento nás to zabije. To sú twinsky, to tak rýchlo strieľa, už sa to rýchlo nabíja, toto môžete do hoci kedy. Ale keď to budete dlho, keď to už bude za tú žltú, keď strieľam, tak tá žltá čierka sa míňa. A keď sa míne na tejto zbrani, tak sa začne prehrievať. A to vám míňa život. Ako keby. No, míňa vám to život. A toto je celkom rýchle, ale je to slabé, ale zas má to skoro nekonečný náboj. A tu je ten Thunder. A má tiež, ja tomu hovorím brnko, lebo to je keby taký silnejší pancier. No a teraz ma zabije. No, super. Keď nechcete Y a X, tak ja si to dávam do blbôstku, do angličtiny, ten jazyk, tú klávesnicu a ja to mám hneď vedľa seba, tak je to tak lepšie. A potom to je ťažšie písať, ale to nevadí, sa spraví, bola kedy, to bolo tesnotka. No a kde sú? To je... A teraz tu robili taký update, že ten shaft, keď to bolo ešte staršie, to som hrával, tu mám ešte jeden účet, tam som taká čiaročka a hviezdička červená. A teraz som začal od znovu, ale nenatáčal som to od prvého levelu, lebo to je furt ten istý tank a... To ma tak nebaví, to mňa baví až od tých väčších levelov. Napríklad od tohoto. Wow, môžete si ma pridať, volá sa Gandhi SK, ako to môžete vidieť hen tam v rohu a vždycky keď vlakov zabijem, tak... No a to som nedopovedal, že hen tam toto sú diamanty, ja mám teraz 456, lebo som si už nejaké kúpil, na začiatku budete mať vlaky 500, potom keď otvoríte garáž dostanete 200 a keď si vláčo kúpite ďalších 200, alebo iba keď si kúpite, neviem, teraz. A keď sa vám to bude ľúbiť, tak z toho natočím let's play a môžete mi hovoriť, či sa vám to ľúbi alebo nie, že či to mám ďalej natáčať alebo nie, lebo mňa to v celku baví. Teraz mi nejdu sluchátka. No a toto bol iba taký náhľad na tanky online. Keď sa vám to ľúbi, tak môžem viacej urobiť videí, čo som tu vravel. A keď nie, tak nebudem natáčať. Tak budem natáčať Minecraft minihry. No, tak ja sa s vami lúčim a čaute!